Smash the like button and don't forget to subscribe. Presne tak, počúvajte ho. Povedz Enko, nech spravím prank na Resta. Enko. Keď s Saškou nakupovať, tak ťa berie na koňa, že by si videl na horných polície, alebo ti len hovorí, čo tam majú. Saška ma dáva sadnúť do košíka. Počkaj, nechápem, v čom je toto problém. Keď to dokáže youtuber spraviť s 200 miliónov odberateľmi, ja viem, že je milionár, chápem. Ale furt to není bilióny ty kokot dolárov, ktoré sa jebú na Ukrajinu alebo do piče do Palestíny alebo niekam. To, chápeš, že by vyriešili taký problém ty kokot? To správ? Čo ja ty kokot? Čo ja mám s nimi? Nezajímajú. Či sú moje kozičky a Karina Pedro, tak sú prebnutí. Cecky hnusné, fejkové. Čo, na jaké musím mať do piče oné? Bradavky, ceselý cecok? Ako máš podložku pod myš? Noviny, tu mám nový čas. Ale nie nejakú HyperX čiernu. Ceselú stôl, nie. Rozmýšľal, že si kúpim ceselú stôl myšku, ale ja potrebujem hrať hry tak, že zápestie musí mať na kraji tej podložky. Počuj, ako manažér Kvapavku by som ťa rád pozval na jeden event. Event usporiadáme na oslavu 70 odberateľov. Tento typek má dobre veľký kokot, videl si? Držu špiču, ty si normálne deme, ty mu normálne závidíš penis. Prečo kurva stále kúkaš toho trapného zazobanca? Filip, díza tvoj sap, vieš o tom, že ma krmiš ty kokot? Kúkaš debila, čo kúka zazobanca? Počuj ma, idem si tak dolnou Lubnicou a zrazu akási čajka. D. Hovorím, čo si taká? Ona, že aká? Tak som jej jebel hneď aksekik na zatýlek, nech nevypráva pičacinky. Chcem usporiadať zraz s fanúšikmi, potrebuje tam ešte jednu hviezdu. Nemal by si záujem? Preplatíme cestu, dáme niečo na kávu, aj kostým šašati vybavíme. Dátum zohodneme podľa toho, keby si začal. Marketingový tým Kvapavka. Kvapavka je môj obľúbený youtuber. Zakývajte chat.